Akčný plán rozvoja regiónu Hornej Nitry má byť strategickým dokumentom určujúcim priority transformácie regiónu po útlme ťažby uhlia. Dohliadať na celý proces jeho tvorby by mal premiér Peter Pellegrini. A vo finále grande akčný plán bude predložený na rokovanie vlády, kde bude schválený ako tzv. Vládna stratégia. Čiže bude posvetený všetkými ministrami, nič nie je dôležitejšie alebo vyššie postavené ako vládna stratégia. Projekty tvoria 4 pracovné skupiny, sú rozdelené na oblasť dopravy, sociálnu a zdravotnícku, ekonomickú a cestovný ruch. Doplnené by mali byť o environmentálnu oblasť. Odovzdané mali byť na samosprávny kraj do konca apríla. Podľa župana sa tento termín predlží. Už na rokovaní v Bratislave sme zdôrazňovali, že tento termín považujeme za nedostatočne krátky. Predpokladá sa, že pracovné skupiny na úrovni regiónu a kraja vytvoria okolo 40 až 50 projektov, z ktorých budú vyselektované tie, ktoré budú ako akčný plán prezentované v Bruseli. Dôležité sú najmä tri okruhy, ktoré by mali byť v akčnom pláne pomenované ako prioritné. Prvým je dopravná infraštruktúra. Nie je pravda, že R2 sa bude prehodnocovať alebo budovať až niekedy po roku 2035, práve tento moment, že Horná Nitra bola zaradená do jednej zo štyroch týchto pilotných projektov Európskej komisie, tak chceme využiť na to, aby naozaj sa zrýchlila tá príprava aj tá výstavba samotnej rýchlostnej cesty R2, a teda poťažme aj R8. Investície by mali ísť aj do rozvoja osobnej železničnej dopravy, pričom cieľom je zlepšenie prepojenia Prievidze s Trenčínom ako aj s Nitrou. Druhým okruhom projektov je udržanie zamestnanosti regiónu a vytvorenie nových pracovných miest aj príchodom nových investorov. Tretí okruh sa týka energetiky, či už je to oblasť elektroenergetiky alebo tepelnej energetiky. Súčasťou transformácie by mali byť aj environmentálne projekty, projekty zamerané na vzdelávanie a rekvalifikáciu, sociálne projekty a rozvoj cestovného ruchu. Niektoré budú tie také rýchle, tie projekty, niektoré v strednodobom horizonte, niektoré až v dlhodobom horizonte. A práve tá doprava je asi najkľúčovejšia, je to najväčší projekt aj finančne, aj časovo najnáročnejší projekt, a za to chceme naozaj zabojovať. Horná Nitra dnes preukázala schopnosť byť naozaj akčným partnerom, a tak ako sa má robiť aj plán transformácie akéhokoľvek regiónu, Horná Nitra dnes ukázala, že máme dostatok schopných ľudí, ktorí majú predstavy o tom pomenovať problém, ale nie len problém pomenovať, ale nájsť aj riešenie. Projekty zahrnuté v akčnom pláne by mali byť financované z viacerých zdrojov, pričom pomôcť v tomto smere má centrálny koordinačný orgán úradu podpredsedu vlády. My, keďže koordinujeme európske fondy, tak vieme nájsť vhodné zdroje z jednotlivých operačných programov na to, aby tieto projekty mohli byť zafinancované. Dokonca vieme pomôcť aj s tzv. Bruselskými komunitárnymi centralizovanými programami, aby sme dotiahli finančné prostriedky na tieto projekty, ktoré sú definované z dola úspešne a kvalitne.